konkrétny príklad, to je ako kombinácia toho interného a externého toolingu, nazvime to. Tak pre jedného klienta sme chceli otestovať cenovú elasticitu poptávky v tej jeho kategórie. Pretože tá naša hypotéza bola, jediné, čo tomu zákazníkovi rozhoduje v jeho očiach, je cena. Nič iné. Proste nerieši značku, nerieši proste nič. Naozaj ten kľúčový a jediný faktor je cena. Čo by sa stalo, keby sme všetky produkty, alebo tie hlavné produkty, zlacnili na najnižšiu cenu na trhu? Takže kód klasicky nám spravil kompletnú cenovú analýzu, porovnal nás so 6 ďalšími najrelevantnejšími e-shopmi. Ku každému SKUčku našiel ten najpodobnejší, aspoň s 95% zhodou u tých 5 e-shopov a ukázal nám, kto to za koľko predáva, za koľko to máme my dať, aby sme boli najlacnejší. A vlastne tá hypotéza, ktorá nám z toho PPC marketing kalkulátoru bola, ak vám priemerne zlacnete cca o 25% na revenue, to znamená, klesne vám nejaká priemerná hodnota objednávky, dá sa uvažovať, ale relatívna marža je stále rovnaká, blablabla. Ale konverzný pomer, ak vám vystrelí aspoň o 114%, na konci dňa zarobíte viacej. A presne to sa stalo. Akurát ten konverzný pomer nevyletel o 114%, ale o 200 niečo percent. Takže toto je kombinácia toho interného toolingu a potom tých reálnych surových klientských dát, ktoré porovnáš s konkurenciou. Ten klient bol otvorený tomu, poďme to testovať. Čo sa stane?